pozorové. Ale toto si kúpil. Nechceli to, kokotiny, Pajera, neviem čo. Malé lahučké, to je výhoda. Toto si dali dole, si chodia veci. Toto je popičovka, ne? Ja by som to normálne kúpil, človeček, tak do lesa vydlážim. Že ak by som mal do roboty, tak to ide, no to. A tá veterieska vie ešte ďalej zašla. Hej. Tá vie ešte tie stromy šla. Miro nevie jazdiť, tuším. A to je 4x4, hej? Aha, samo si to riadi, ako netreba im záverku dať. Ty kokos, popičovka to je. Každého si zdokumentujeme. Tyjo, to je radosť tu po tom snehu. Že? Normálne, to je malý chlapec. kokos. Rastík, povedz nám pocity. Dobre, vynikajúce, to je ako... Mercedes môžeme firemné auta zahodiť. Jasne, toto by nemohli kúpiť ľudia. Do snehu. Miro to nejako šetrí. Aj ty, že vidíme, jak je so svojím. Ja to natočím. Vzduchový, Aj musíš. regulovanie výšky. Asi jak Martin, možno trošku aj. Miro, ale to treba aj plyn stlačiť trošku. Ja mám pritanku, neboj sa nič. Jednotka, pridaj. Čo, končíš? Paráda. Poď sa odviesť.